ľudia nejak hľadajú nejaké iné veci, opovrhujú tým slovom. Ale Pán dáva to slovo práve, ktoré my teraz práve potrebujeme. Možno, že si ani nemyslel, alebo ani neuvedomil, že ty práve toto potrebuješ, aby si išiel hlbšie do svojho vnútra, do svojho srdca, aby si zvážil vlastne, o čom je to tvoje kresťanstvo, o čom je ten tvoj vzťah s Bohom. Lebo máme tu tému o tom, že proste máme mať ten vzťah s Bohom a máme mať vzťah aj jeden s druhým. A ak mám mať tú dôveru, teda spoliehať, mať tú slobodu smerom k Bohu, tak ja musím dôverovať Bohu a vedieť, že kto on je. A ja sa vás chcem opýtať, to je moja prvá taká otázka. Viete, kto je náš Boh? Poznáte Pána, poznáte Boha? Ja viem, že každý máme nejakú svoju vlastnú predstavu. Ale viete, keby ste sa rozprávali s ľuďmi, aby vám povedali, že koho vidia v tom Bohu, ktorého oni ctia, tak by ste boli veľmi prekvapení, že ľudia niekedy majú nesprávny obraz Boha. Nemajú ten správny obraz Boha. Majú vytvoreného určitého Pána Boha, predstavu a tomuto Bohu slúžia a viete, aký je ten ich Boh? Presne taký, aký je ich charakter. Vieš, aký je tvoj Boh? Taký, aký je tvoj charakter. Ja viem, že to je veľmi tvrdé, pre niekoho možno neznesiteľné. Vôbec by som sa nedivil, keby niekto teraz stál a utiekol, odišiel odtiaľto. Lebo proste akého Boha ctíš, na taký obraz sa ty premieňaš. Ty potrebuješ mať veľmi správny obraz Boha v sebe. Nie vytvorený ľudskou rukou, alebo nejakou svojou fantáziou, ale predsa ty musíš mať svoj osobný zážitok Boha. Ak máš falošný zážitok, ak máš falošný obraz Boha, tak aj tvoj život, aj všetko to, čo robíš, aké je to tvoje kresťanstvo, to je falošné. Koho milujeme, na toho sa podobáme. Je veľmi zaujímavé, že o manželoch, ktorí sa majú radi, tak oni pozrite sa na nich a podobajú sa. A pritom jeden je z východu, druhý je zo západu, ale oni sa podobajú, pretože sa majú radi. Pretože sa dívajú jeden na druhého, kochajú sa v jeden druhom a tie črty, určité črty tváre, alebo proste jednoducho preberajú to, začnú sa jeden na druhého podobať. Veríte, že to je tak? A ak ty máš obraz Boha vo svojom srdci, ten správny obraz Boha, tak máš správny charakter. Máš správne srdce. Máš správny prístup k svojim blížnym. Mali sme jednu sestru v zbore, ktorá vždy mi pripomínala Karla Gotta. Proste ja nič nemám proti Karlovi Gottovi, proste vážim si ho ako osobnosť, aj speváckú osobnosť, ale proste, keď som sa pozrel na tú sestru, furt mi pripomínal Karla Gotta. A potom ona ma pozvala na takú pastoráciu, že Vračanko, mal by si pre mňa čas, mohol by si prísť k nám na návštevu. Potreboval by som viac času na to, aby som si vyrozprávala svoj život. A videl som, že ozaj táto duša je veľmi núdzna. A tak som prišiel. A viete, čo mala na stene? Obraz. Veľký Karlíček Gott tam bol. Na tej stene. A hovorím, už teraz viem, odkiaľ vietor fúka. Proste ona bola zamilovaná už od svojej
mladosti do Karla Gotta, rozumiete? A ona proste mala tam ten obraz toho Karla Gotta a ona mi jednoducho aj do tvárov, aj proste celým tým výzorom mi pripomínala Karla Gotta. Lebo ho milovala. Samozrejme, že proste tá láska sa potom zmenila k Pánu Ježišovi a všetko sa to premenilo, ale ešte to trvalo, kým ten obraz odtiaľ išiel dole. Išiel som po ulici a dívam sa, ide jeden, viete, chodí na tieto psíčkári takto na prechádzku s tými svojimi psami a pozerám sa, aký krásny fox terrier, tak mal pekne rozčesané vlasy a fúsky. Milý pes, pozriem na gazdu, rozčesané vlasy a fúsky. Ale ty si jak tvoj fox terrier. Vidíte, koho milujeme, na toho sa začneme podobať. Vidíte, na koho sa naše oči dívajú, koho milujeme, tak na toho sa začne podobať aj náš charakter. Ja vám nerozprávam rozprávky, ja viem, že je to tak. Ak ty miluješ celým srdcom Pána Ježiša, tak jednoducho začneš sa na neho podobať. Tvoja prítomnosť, každý tvoj prejav jednoducho pripomína tým ľuďom Pána Ježiša. A to nie preto, že ty chceš sa dívať na Pána Ježiša a tak ako tento Leonardo tam nadmalovalo s fúzami a bradov a ja neviem ako, ale preto, že vnútorne sa na neho podobáš. A ľudia to cítia, ľudia to vypoznajú, že koho ty miluješ. A ja by som ťa chcel tak tomu povzbudiť, milý môj brat a moja drahá sestra, chcel by som ťa k tomu povzbudiť, zamiluj si Pána Ježiša Krista. Zamiluj si Pána. To je veľká vec, keď sa Pán priznáva tomu, čo my prežívame. A on sa chce priznávať, ale musíme byť veľmi úprimní. Možno, že niektorí z nás po tomto dnešnom dni budú musieť zrevidovať svoj vzťah k Bohu. Budú musieť zrevidovať to svoje kresťanstvo. A musia si dať, mnohí z vás si dáte otázku, o čom to bolo to kresťanstvo moje doteraz. Bolo to o tebe, o tvojich problémoch, o tvojich zážitkoch, o tvojich túžbách, o tvojej viere, alebo či to tvoje kresťanstvo bolo o Pánu Ježišovi. Niektorí ľudia mi hovoria, brat Alexander, kedy sa ty modlíš za seba? A ja hovorím, ja sa nikdy za seba nemodlím. To je tak málo, ja si nepamätám, kedy som sa posledne za seba modlil. A jaký, že sa... Veď moja modlitba je 50%, minimálne 50% sa modlím za seba a 50% za iných. No vidíš, tak si ešte 50% srdce. A ako je to? Hovorím, vieš, koľko sa za mňa modlia? A ešte ja by som ešte mal sa modliť za seba, keď toľkí ľudia sa modlia za môj život. Ja celý svoj čas a všetku svoju energiu vynaložím na to, aby som sa modlil za iných. Aby som obrátil tú pozornosť na iných. Rozumiete? A to je to dôležité, o čom je tvoje kresťanstvo, o čom je to tvoje chodenie do kostola, do zboru, do cirkvi. O čom je to, keď ty hovoríš, že ty si kresťan, o čom to je? Je to o tebe, o tvojich problémoch, o tvojich túžbách, o tvojich nádejach, alebo o tvojom Pánovi. To nie je to isté. To nie je to isté. A jedna pieseň hovorí, zanechaj tie márne boje a k Ježišovi s vierou príď. To znamená, že prestaň sa točiť okolo seba. Je to veľmi nebezpečné. Viete, keď sa človek dostane do takého točenia sa okolo seba, to je ako zvrat. Prepáčte, že toto takto poviem. Z toho vychádzajú všetky duchovné aj duševné nemoci.